Tak znamená to pre mňa samozrejme veľmi veľa, lebo vlastne je to prvýkrát, čo som niečo takéto vyhral. A samozrejme veľká vďaka patrí všetkým, ktorí ma v tom podporujú a samozrejme dodávajú mi všetku silu to dosiahnuť môj sen. Aký bol pre teba ten futbalový rok? Aké boli tie najvýznamnejšie momenty? Môj prestup do vlastne holandského Groningenu. Začal to vlastne hosťovaním s opciou, premenil sa to na prestup, že to je vlastne ten najkrajší moment, že som mohol byť v takom veľkom klube, že tam bude moje meno niekedy. A samozrejme tie začiatky, neskutočné pocity. V Groningene pôsobil aj Tomáš Suslom, náš slovenský futbalový reprezentant, tak rozprával si sa aj s Tomášom? Predtým, ako som tam vlastne nastúpil, tak s Tomášom som písal, aké to tam je, pýtal som sa, aké to začínalo, aké začiatky tam boli, ako to tam funguje teraz. Odporúčil mi to, dal som aj na jeho slovo, samozrejme na slovo mojej agentúry a vlastne rodičov a rozhodli sme sa tak, aby sme proste si splnili ten sen všetci. Ja rád mám nové výzvy, nové krajiny, čiže hlavne tá krajina, je to niečo nové pre mňa, teda už nie, ale v začiatku to bolo veľmi nové. Ten futbal je úplne iný a myslím, že mi to celkom vyhovuje a myslím, že tam je tá cesta, kde môžem dosiahnuť ten svoj sen. Aký je tvoj sen a aké sú tvoje ciele a ešte mi prezrať, to je tvojim futbalovým vzorom? Tak začnem tým futbalovým vzorom, môjim futbalovým vzorom od malička Cristiano Ronaldo, hlavne tou jeho mentalitou a tou tvrdou prácou, čo odvádza mimo ihriska a na ihrisku. Tak samozrejme Real Madrid je môj najobľúbenejší klub od malička a môj futbalový sen, ako sen každého mladého futbalistu, stať sa tým najlepším futbalistom na svete samozrejme, ale ako ten čas ide, tak stať sa tým profesionálnym futbalistom, zanechať nejaké meno v tejto zemi. Do tohto roku som si dal výzvu, ja som minulý rok hrával za U18, teraz vlastne začal už za 21 hrávať a snažím sa tam spraviť si nejaké svoje meno a samozrejme to je môj nejaký cieľ do novej sezóny, byť tam nejakou tou oporou do konca sezóny a spraviť ten debut toho prvého týmu.